Potom som šiel do seminára. Priznám sa naozaj, môžem sa vám priznať po rokoch, však ťažko som znášal dosť. Ja som bol na iný spôsob života naučený. Však, ak som spomínal karate, horolezectvo, kone, puška, les, všetko možné, len naraz šok, však do seminára. Keď som prvú noc v seminári bol, otvoril som okno, pozrel som 4-metrový múr, myslím, no názdar. Ešte som pozrel na ten múr, ešte sa priznám, som pozeral, kde sú chyty, kde sú stupy, jak by som prelezol cez ten múr však. Ale si myslím, dobré, ale čo za múrom? Čo potom? Hej, obdivoval som chlapcov, mladých chlapcov, 18-ročných, ktorí krásne prišli so spevom, s radosťou do seminára. Tichučko som ich obdivoval a zavidel som im, si myslím, Bože, daj mne, už 30 rokov som mal, keď som vstúpil do seminára a bol som naučený celkom iný štýl života však. A teraz naraz celkom iný štýl. Mal dlhé vlasy však, neoholený, často strapatý a teraz naraz sa česať, holiť pre pána Jana, reverenda, všetko. A teraz 99% som bol vonku a naraz 99% dnu. Hej, pre mňa to bol šok. Potom nás pustili do seminára prvý raz na dušičky domov. Pustili nás domov, no ja som obišiel si tie, tak, bohoslovci to vedia, tetka, babka, krstná, kým to všetko obíde a potom aj tie domy. Druhý deň mi vyšiel čas aj na tie domy. A v tom dome, čo som spomínal, v tom verejnom dome, ako to bolo. Vošiel som do dverí, vedel som asi, predpokladal, jak to tam bude, aj som sa nemýlil. Naraz vybehol pes, taký veľký pes vybehol oproti mne. Vedel som, už ten pes pribehol, oňuchal ma, si ma pamätal, behol naspäť pod postel. Sedel oproti dverám chlap, ktorý hral karty, tiež hrali poker. Mal kartu takto v ruke, išiel prebiť. Tak ju držal a cigareta mu skoro z úst vypadla. Tak ju držal, tak ju zabudol aj prebiť. Tak ju držal a pozeral a cigaretu tak mal. Myslím, čo je? Myslím, čo mám roztrhané nohavice, či čo je, čo sa tak na mňa pozerá. Všetci stichli. Naraz všetci tichučko. Pozerám z boku taká žena. Môžeme to tak povedať jemne, Mária Magdaléna. Keď to povieme tak, hrubšie, prostitútka. Prostitútka, žena. Na žlto vlasy, silno také odfarbené. Nie, že bola namalovaná, ale ja hovorím, natreta bola. Však hrubo natreta, to bola natreta. To malo čierno, fialovo, modro, zelené také oči, silno toto červené, také jablka na liciach umelo. A pomaranč, ústa, však pomarančové. Tá žena, blondínka, tá sa rozbehla naraz proti mne. Išla, si myslím, čo tu ide robiť, ma zvaliť? Ja si myslím, bojový postoj, Zenku Cudáči, kam aj to však už, si myslím, tak ju chytím, alebo čo zrobím, však už ju, no a ona chytila mi ruky, si myslím, čo to ide robiť, či mi ide, čo to ide robiť, hej, tá žena chytila ruky, chcela mi poboskať, som stiahol ruky, čo mi má čo boskať ruky, čo ja som taký svetec, alebo čo. A prvne som si uvedomil, takú pusu som dostal tu na lico, však pomarančovú, mám, ja to som si len tak čuchal so svetrom, tú pusu, však toto, a ten pomaranč dolu. A kývol som na toho mluvčího, hovorcu. To bol ten, čo zabil otca. Ten medzi tým zložil kartu, odklepol cigaretu, však už to stihol zrobiť. Všetci hlavy dolu, stichnuté, ticho bolo jak v kostole. A ten mluvčí hovorí, kývol som mu, čo je? Čo sa stalo? Tá žena vrátila sa naspäť do dlani tvár a začala plakať. Strašne plakala. Poviem, čo je? Čo sa stalo? Vieš, Maroš, ona ťa čakala. Uzrám, čo? Jak čakala? Ona ťa čakala. Poviem, jak čakala? Vieš, ona hovorila, pustili bohoslovcov domov. Uvidíte, že príde. A my všetci sme jej hovorili, on už tu nepríde. Išiel študovať za farára. On do nášho domu viac nevstúpi. A ona jediná hovorila, uvidíte, že príde. Ona už včera hovorila, uvidíte, že príde. A my sme jej hovorili, vidíš, neprišiel včera, nepríde ani dneska. A ona hovorila trpezlivo, uvidíte, že príde. Príde, on príde. Vieš, Maroš, no a ty si prišiel. Ticho zvesil uši však dolu a nepípli si, myslím, Bože, Duchu Svätý, teraz by som mal dať čo povedať, ale čo? Však, čo teraz? Hej, tak som pristúpil ku nej, ku tej žene. Ona ma predbehla, chytila flašku, neviem, čo to tam mala, či borovičku, či čučku, alebo neviem, čo to mala, tú flašku. Však chytila tú flašku, hovorí, keď mi chcete o Bohu rozprávať, toto je môj Boh, toto je môj Boh, toto tu. A keď niečo iné budete si rozprávať, roztrepem vám to o hlavu. Milá pani,
toto nie je váš Boh. Boh, ten istý Boh, ktorý je aj môjim Bohom, to je niekto celkom iný. To je ten, ktorý vás neprestal milovať. A predstavte si jednu vec, ktorú vám poviem. On vás neprestal milovať. On vás miluje takú, aká ste. Nemusíte ani maličkom pohnúť, ani maličko sa zmeniť. Nemusíte spraviť nič. Boh nemiluje podmienečne ako my ľudia. Boh miluje nepodmienečne. On ťa má rád takú, aká si. Milá pani, takú vás miluje. Ona sa rozplakala ešte viac, pustila tú flašku, začala revať, on spomínal, že tie farby sa jej tak začali rozlievať, ako dúha sa spravila však na tomto, také tie barvy, všetko sa jej zlialo, začala si utierať slzy, sople, sliny, všetko. Však. A teraz pozriem tak na rohu, pozriem jedna posteľ a bol tam len muž, nebola ku nemu žena. Myslím, jak to? Čo to je? Hej, pozriem bližšie, a ja toho muža poznám. Páne Bože, Duchu Svätý, veď ja ho poznám. Ja som chodil do kostola a z kostola jak mnoho veriacich, kolo toho muža. Bol to žobrak, bol to taký alkoholik, mohlo by sme povedať darebák, lotor, gangster. A môžete iné privlastky, skoro všetky trafíte. Hej, to znamená, ešte podľa písma svätého sme citovali, prečo mu nepomôcť. Okolo z kostola, okolo z kostola, on tam ležal v tráve, opitý, doriadený, došpinený. Bol to chlap ochrnutý. A predstavte si, táto žena, prostitútka, táto žena ho zdvihla, táto žena ho okúpala, táto žena ho obliekla, táto žena ho nakrmila, táto žena ho uložila do svojej postele. Nemala nič z neho ako z zákazníka. To bol ochrnutý muž. Keď ja som toto videl, ja som sa tam začal modliť. Bože, Duchu Svätý, jaký škaredý obal, a aké krásne jadro som tu našiel. Páne, nauč ma dačo od tej ženy. Páne, nauč ma od tej prostitútky. Áno, od nej, Páne. Aby som sa nevyhováral a sprosto vyhováral a ešte s písmom svätým maskoval. Páne, nauč ma, aby som pomáhal tak ľuďom, ako táto žena. Bez ohľadov na iných ľudí. Otočil som sa a hovorím, Bože, jaký škaredý obal a aké krásne jadro som tu našiel. V tomto dome plnom pelechu. Nádherné jadro, nádherný diamant. Otočil som sa ku tej žene, tá žena sa zdvihla, zaslzená, však rozmachlená, už hovorí, tak mi to povedal škaredo, čo som mala nechať, nech zdochne ako pes? Myslím, Bože, obal ešte škarečí, ale jadro ešte krajšie. A pristúpil som ku neho, milá pani, vy, neverím, že vy budete zatratená. Ja tomu neverím. Tá sa už rozplakala na čisto, však už jak práčka šla však dolu. A už tá sa postavila, doutierala však do... A hovorí, keď vy budete farárom, ku vám pôjdem na spoveď. Splnilo sa po rokoch, si predstavte, prozreteľnosť Božia tak chcela. Tesne pred jej smrťou ma zavolali. Dobehol som, možno už myslím, že aj v pracovnom dokonca, do nemocnice. Dobehol som tam a táto žena, môžem vám jednu vec povedať. Nemôžem hovoriť hriechy však, ale môžem povedať, to bola taká svätá spoveď a tak krásna svätá spoveď. Ja som sadol tam pri tej žene a si myslím, je to pravda, Páne, čo si povedal. Mytníci a prostitútky, neviestky vás predídu do Božieho kráľovstva. Pre ktorú vlastnosť? Pre pokoru. Veľkí hriešnici a veľkí svetci, to bývajú ľudia pokorní. Oni sa nepotrebujú robiť pred druhými, akí sú oni čnostní. Oni sú preto tak blízko pri Bohu, lebo sa tak hnusne nenafúkujú, jak my. Oni sa neporovnávajú so susedom, som lepší jak on, som lepšia jak ona, idem častejšie do kostola, idem na primáne, ja chodím na stredko, ona nechodí. Veľkí svetci a veľkí hriešnici toto nerobia. Porovnajú sa s Ježišom a vždy vedia, sklopia oči, Pane, ešte vždy som malý, ešte vždycky som malička. Čiže vidíte, skutočne je to pravda. A tak, keď mi je ťažko, priznám sa vám, keď mi je ťažko, ja sa nemodlím za tú ženu, možno nie je tu nejaký dogmatik, ktorý ma chytí za ucho, ale ja sa modlím ku nej. Hej, Pani, ja som vám dajak pomohol, však teraz vy pomôžte mne. Však z hora, prosím ho, aby máte blízko k Ježišovi. Pomôžte, vyproste, to je pre mojich chlapcov, to je pre moje dievčatá.
Čiže vidíte, títo ľudia nás často predbehnú.